menovať ľudí na nové posty, ktoré Lisabonská zmluva predpokladá. Na rade pani Bauer. Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Tak ako naposledy, ani teraz sme nehovorili poriadne o slovenskom jazykovom zákone. Napriek vyjadreniam, ktoré sme počuli, tento zákon obmedzuje používanie menšinových jazykov, i keď umožňuje ich používanie v niektorých okrajových oblastiach. Nemôžeme sa vyhnúť skutočnej diskusii. Keď máte 5 minút a pred vami stojí 10 novinárov a musíte niečo povedať, nie je to jednoduché, ale chcem teraz povedať, že tento jazykový zákon je naformulovaný nesprávne a zákerne a rozširuje právnu neistotu. Ministerstvo kultúry o niekoľko dní zverejní výklad tohto zákona. Ľudia sa obávajú, vieme už o prípadoch, keď zamestnávatelia nútili svojich zamestnancov hovoriť po slovensky. Je nutné, aby sme sa tomu v parlamente venovali a dúfam, že Lisabonská zmluva zjednoduší presadzovanie minoritných práv v Európe. Pani Adreš. Ďakujem, pán predsedajúci. Máme tu jeden problém, ktorý...